Takže zdravím vás všetci sledovatelia a všetci, všetci nadšenci zdravého stravovania alebo zdravého životného štýlu ako takého. Keďže ste si nás naladili, veríme tomu, že ste veľkými fanúšikmi aj tu na nášho prítomného pána planetu. A keďže my teraz ideme z takého nášho prvého nahrávania v Banskej Bystrici zo Slobodného vysielača, a určite ste už počuli, a ak nie, tak sa teraz dozviete, že plánujeme a už teda začíname a rozbiehame televíziu alebo takú televíznu stránku. No a prvé dve také relácie už sme natočili, a keďže sme boli v takom švungu a po veľmi silnom energetickom obede sme si povedali, veď prečo nie takto do 21. storočia to priniesť aj kde? No na cesty a do auta. A tak sme tu, ideme sa rozprávať, ideme vyspovedať a chceme vlastne vedieť, pán Planeta, všetko o vás. Odkiaľ ste, prečo ste, ako ste sa k tomu dostali a čo vlastne nám týmto takým učením chcete povedať. Takže, toto je pán Planeta. Čaute, pozdravujem vás. Tak, pozdravujem všetkých. Alebo Peter. Tak Peter, čo vás k tomu priviedlo, že vy ste dnes takýmto guru, ako vás niektorí nazývajú, v tejto zdravej strave? A vôbec, čo je to tá zdravá strava, ktorú vy hlásate? No ja vždy hovorím, že ja som kedysi mal rád kúru, no teraz sa to premenilo, že ľudia hovoria, že guru, ale to bola kúra na začiatku. A nie, robím si z toho srandu. Na začiatku ja som bol človek, ktorý som bol vždy taký, že ja pochádzam z piatich detí z Oravy a vždy som bol veľmi chudý, aj dneska. Po 20 rokoch, ako sa tomu venujem, ľudia povedia, vy ste zase schudol, Evrem. No jasné, veď ja chudnem, lebo ja idem do Ameriky faxom, takže sa tam potrebujem dostať do formy, zoštihlieť, už mi tam nohy vliezli a ešte zhodím a bude všetko OK. Je zvláštne, že ľudia poznajú mňa viac ako ja seba, a pritom ja za tých 20 rokov moja váha kolíše 2 kg plus minus hore dole. I vás možno nepoznajú, ale viete, ako sa vraví, že ľudia sú takým zrkadlom vás. Áno, ale ľudia by mali robiť to, čo je správne, a to je to, že mali by pozorovať, pýtať sa, a keď pozorujete a pýtate sa, tak sa dozviete. A toto ja robím viac ako 20 rokov. To znamená, že mňa vždy fascinoval pohyb, takže keď mi ľudia v okolí hovorili, Bože, pozri, aký si chudý, začni jesť, tak som začal jesť. A jedol som a dostal som sa do štádia, že moji blízky hovorí, Bože, že chlapče, teba je lepšie šatiť ako živiť. A fakt ja som jedol ako drevorúbač a aj dneska dokážem tak jesť, keby niekto povedal, že tak poďme, ideme kto koľko dá. Tak ja proste dokážem spacifikovať obrovské množstvo jedla. A môj rekord je taký, že keď som sa dostal do žravej kondície, tak môj rekord bol ten, že dal som si normálne polievku nejakú, mamina urobila, a moje najobľúbenejšie jedlo z tých slaných bola kvoprová omáčka, a to som si dal 14 domácich knedlí, čiže v bežnom prevedení to znamená 28, lebo jedna oravská knedla sú ako dve, čo kúpite v obchode. Čiže 28 knedlí a k tomu samozrejme omáčka, meso. Na jedno posedenie ste dali 28 knedlí. Áno, polievka a 28 knedlí. A keď som takto je dával, a potom som to ešte zapil čajom, lebo ja som zistil, že ako sa dá roztiahnuť žalúdok, dobre sa najete a zapijete to ešte vodou, a ten žalúdok je ako mech a rozťahuje sa. Lenže ja som pomaličky postupne priberal, čiže dostal som sa, môj strop bol 83 kg, a keď som dosiahol tú úroveň váhy, tak mi začali odchádzať kĺby. No potom som išiel na pôst alebo na detoxikačný pobyt na vojnu. Tam, keď som sa chcel najesť, tak som si musel dať dve polievky, aspoň 6 krajcov chleba. Druhé, zapil som to pol litra čajom a povedal, no trošku som sa najedol. Čiže na vojne z tých 83 kg som zhodil potom na nejakých 77-76. No a keď som začal telo upratovať, čistiť a harmonizovať, tak váha sa dostala na 74 plus minus 2 kg hore dole.
No, takže čo vás prijímalo potom k tomu, aby ste sa dostal na dráhu takého hľadania alternatívy? Alebo prečo práve tá alternatíva z toho, ako ste jedol 28 knedlíkov, čo predpokladám, že boli klasické knedlíky z bielej múky a tak ďalej. A potom tá vojna, predpokladám, že, alebo to mi, ktorá môžete vypovedať, že či strava teda bola nejako výnimočná, alebo iná? Strava nebola, ale to, čo ma zaujalo, mňa vždy fascinovali akčné filmy. A na vojne bol chalan, ktorý bol cvičil celý život bojové umenia a on tam urobil sviečku. Sviečka znamená, že jednu nohu mal na zemi a druhú nohu mal o zarubeň. Áno. A vravím, toto chcem vedieť. A začal som sa pýtať, že čo on robí a vraví, že začal robiť bojové umenia. Tak ja prvú vec po vojne som povedal, idem sa učiť bojové umenia. Takže som normálne bežne pracoval, ešte na Orave som mal brigádu. A keď som toto videl, som povedal, chcem ísť do väčšieho mesta, tak som si začal kupovať avíza a hľadal som inzeráty, že kde aká práca. Ale samozrejme, ako každý človek, som nebol dôsledný, tak som to niekedy kúpil, niekedy nie. A takto prešiel pol roka a potom už si hovorím, a dosť, od tohto momentu kupujem každé avízo, ktoré vyjde, aby som našiel prácu. A hneď prvé avízo, keď som takto sa rozhodol jasne a rázne, že a dosť, tak hneď v prvom avíze bola inzerát, že hľadáme mechanika v Bratislave. Ja som nešiel do Bratislavy kvôli tomu, že musí to byť Bratislava. Ja som chcel ísť do väčšieho mesta, lebo na Orave bolo len karate a to ma nejak nefascinovalo. Tak som chcel niečo iný štýl a vedel som, že v tých väčších mestách to je možné. No a keď som prišiel do Bratislavy na pohovor, chlapík vraví, kedy môžete nastúpiť zajtra? Ja vravím, viete čo, tak ja ešte mám nejakú brigádu. Tak môžeme sa dohodnúť, že na konci mesiaca, to bolo asi 15. že od 1. výborné, tak som si všetko zariadil, rýchlo som si našiel bývanie a šup, bol som v Bratislave a začal som pracovať. No a tým, že ja dneska tvrdím, ako sa ma jeden pán na konzultácii pýta, že ako je možné, že vy ste automechanik a teraz robíte výživové poradenstvo. A ja vždy na to používam vetu, že ako malý chlapec som mamine opravoval pokazané topánky alebo rozbité šálky som lepil. Potom otcinov brat opravoval auta, tak som sa vyučil za mechanika. A potom, keď som sa začal zaoberať výživou, tak som kamaráti chodili, že oprav nám jedálniček. A nakoniec, keď som počúval, ako ľudia jedia, čo robia, ako žijú, ako premýšľajú, tak som sa dostal do štádia, že opravujem životy ľudí. A robil som to vždy a robil som to aj v servise. A keď si zoberieme, že ľudia povedia, dneska sú mladí, s prepáčením niektorí strašne rozmaznaní, lebo chcú drahé auto, mobilný telefón a chcú makať málo a voziť sa a dostať, čo ja viem, 1500-2000 eur mzdu. Ale u mňa to bolo o tom, že dostal som výplatu na prepočet nejakých 250 eur a robil som najhoršiu prácu, akú mohol automechanik robiť a to bolo vtedy brzdy na Škodovkách 120-kách a im odchádzali trúbky, vždy sa to tak lámalo a ja som sa musel vopchať do kufra pod pneumatiku, tam som mal ruky všetko vždy obité, lebo to nešlo povoliť, ale dostal som sa za pol roka na úroveň toho, že som bol profesionál na Škodovky na brzdy, že ešte aj chlapi starí, lebo vedľa nás bola STKčka, takže žiadna Škodovka nikdy cez stolicu brzdovú neprešla, tak vždy to tí ľudia dali rovno upraviť do servisu. A chlapi ešte aj starí chodili za mnou, že počúvaj, oprav nám to, lebo nám to nejde. A ja už som vychytal všetky muchy, lebo na Škodovke, keď aj vymeníte obloženie, kotúč, všetko dáte nové, aj tak vám to na 120-ke nebrzdilo sumerne, že vy ste museli všetky detaily vychytať. A ja už som sa naučil aj, ako nastaviť ručnú brzdu, všetky detaily. Takže mne auto vždy na jeden, dvakrát prešlo. A ja som tam bol špecialista na brzdy. A moja typická vlastnosť, že keď som nemal čo robiť, tak kamaráti robili blbosti, vymýšľali, sedeli, fajčili. A ja som išiel kámošovi a že počúvaj, čo ty robíš, môžem ti pomôcť, ako sa to robí? A pýtal som sa a takto som sa naučil robiť geometriu a kopec iných vecí.
No a keď po troch rokoch mali zrušiť servis a pýtali sa, že čo ja budem robiť, že ja som chalan z Oravy a že teraz čo ja, ja vravím, šibe vám, veď sme v Bratislave, ja pôjdem do druhého servisu a oni, že ja nechcem odstupné, mne je úplne jedno, či mi dajú odstupné, ja idem robiť, veď mňa toto baví, tak idem opravovať auta. A z tých 15 mechanikov, oni takto chodili ustrachaní, z tých 15 mechanikov nakoniec vybrali troch a ja som bol jeden z nich. Zobrali ešte dvoch takých starých pánov, ktorí fakt boli mechanici a skúsení. A ja som bol mladé ucho a mňa zobrali, lebo ja keď som robil, ja som reklamáciu nemal. Ja všetko som vždy robil, takže ako najlepšie som vedel a hlavne mal som chuť sa učiť. A ja tým, že som takto pracoval, tak som sa dostal od Škodoviek 120, ktoré bolo proste v tej dobe obyčajné bežné auto, ako dneska máme Fordy alebo čokoľvek jazdí po ceste. Tak ja som sa dostal do úrovne, že som sa vozil na Mercedese 600, na aute, ktoré bolo sprievodné vozidlo na okruhy, keď sme išli na skúšobnú jazdu a kamarát ju vytunoval, tak sme takto zatlačení v sedačke boli a 120 na rovnej ceste. A, čiže ja som si zažil X a vrchol mojej práce bolo, že jeden chlapík vyletel s Jaguárom z cesty a zapikoval to do pola a zlomil kasňu a poisťovňa mu povedala, že mu vymení komplet celú kasňu za novú. On platil vtedy v tej dobe poistku ročnú, cenu Škodovky, to znamená, že každý rok ste si mohli kúpiť nového favorita v tej dobe. Tak chalani to rozobrali a jeden bol taký nervózny, tak ten to nahádzal a narval všetko do jednej krabice a samozrejme, kto to mal skladať, nikto to nevedel zložiť z tých chalanov, tak šéf povedal, poď, pôjdeš to skladať. No a ja keď som to skladal, tak som asi na 4-5 krát niekedy musel dať dolu prístrojovú dosku, lebo som zistil, že jaj, tento pliešok ide tu. No a ja som nemohol chlapikovi s Jaguárom, ktorý zaplatil ťažkú cenu za opravu, prísť takto s krabičkou, že prepáčte, polovicu šrobov nám ostalo. Takže som to zložil tak, že to auto šlapalo, bolo všetko OK. A keď som ho skladal, tak som prišiel za tým kolegom a hovorím, prepáč, nemohol si zobrať, že toto sú ľavé dvere, rozobrať všetko z dverí do jednej krabičky, napísať ľavé dvere, veď to logika dá, že nie všetko rvať do jednej krabice. A vylez mi na hrb, skladaj. Takže som ho nakoniec zložil. No a keď som pokračoval v práci, tak časom som sa dostal do úrovne, že tá práca bola stereotypná. To znamená vymeniť rozvody, vymeniť brzdy, vymeniť to. A ja už som cítil, že sa nemám čo učiť, tak som si povedal, že to by bola paráda, niečo nové. A tým, že... Nové opraviť. No tá práca už strácala drive. A ja tým, že som už chodil na bojové umenia, tak ja som napríklad začal robiť aikido. Tam ľudia robili aikido niektorí 3 až 5 rokov a mali napríklad 3 technické stupne. A ja som za 3 roky cvičenia aikida dosiahol prvé Q. Ja som každý, lebo oni robili takže páskovanie raz do roka alebo každý druhý rok a ja som každý rok robil 3 páskovania. To znamená, že ja som skákal skokovo, ja som chodieval od rána a som, môj režim vtedy v tej dobe vyzeral, takže ráno som sa o 5 zobudil, zacvičil som si kliky, brúšaky, drepy, hrazdu, urobil som si raňajky do roboty, takto ma viezol šéf, takže ja som pri ňom raňajkoval zdravú stravu. Potom po robote som išiel na tréning, najskôr domov, uvaril som si večeru, cvičil som stretching a potom som išiel na tréning, väčšinou o 8.00 začínal do 10.00. No a keď som prišiel večer o 10.00, tak som ešte cvičil qigong. A tak toto fungovalo niekoľko rokov. No ale keď som už zistil, že v tej práci sa nemôžem rozvíjať a telo začalo kolabovať, tak v tom momente sa mi dostala do rúk kniha, že qigong, práca s vnútornou energiou. A tam bolo to, že keď chcete rozvíjať vnútornú energiu, tak potrebujete 3 úrovne.
prvá bola dýchové cvičenia, tak som hneď sa prihlásil. Išiel som na kurz s Nikola Lukom. A to bol človek, ktorý diagnostikoval z fotky zdravotný stav ľudí. Jedna pani tam prišla, že moja mamina má problémy, takéto zdravotné. A on zobral fotku a povedal, mala taký problém na ľavej strane, má problém s pravým ramenom, má blok medzi pravou lopatkou v tejto časti chrbtice, má žalúdočné vredy a tak toto všetko. A my sme úplne na ňoho pozerali a boli sme hotoví, že čo on všetko vie. A boli vedľa mňa ľudia, ktorí sa pýtali, ako musím dlho cvičiť, aby som dosiahol vaše schopnosti, alebo aby som dvíhal predmety. A on povedal, cvičte 10 rokov a uvidíte. A ja od toho momentu je 15 rokov, to znamená 15 rokov v kuse bez jedného dňa, to znamená, nie je za tých 15 rokov deň, keby ja som necvičil energetické cvičenie. A za tých 15 rokov ľudia si povedia, že aké máte schopnosti. A ja hovorím, jedna z mojich schopností je, že je prázdna myseľ. To znamená, ja nepremýšľam, čo treba urobiť, ako. Tá myseľ je úplne tichá. Keď si poviem, že nerozprávam, tak sedím, môžem sledovať cestu a som úplne v kľude. A manželka sa vždy pýta na, ako môžeš na nič nemyslieť. Ja vravím, neviem. Ale toto je obrovský dar, ktorý mám za 15 rokov cvičenia. A keby som nič tým nezískal, tak je super. Ale samozrejme, jeden z ďalších efektov je veľa energie, ktoré človek má. A tretí efekt, že po tých x rokov práce som zistil, že ja mám v numerologickej tabulke 3 peťky a to je silná intuícia. Čiže ja vždy vidím tak za 2, za 3 rohy. Preto aj ako keď robím konzultácie, tak ja niekedy cítim, že ľudia niečo rozprávajú a že to je úplne od veci. Alebo mali sme takú skúsenosť s dcérou, že sme niekde išli, bolo také, že celkom pekne a ona také šaty s výstrihom. Ja vravím, Anielik, zober si sveter. A ona, oci, na čo sveter? Zober si, Anielik, poprosím, sveter. Ona si ho zobrala, prídeme na návštevu, boli sme pozrieť kamošov a najedli sme sa, pokecali, o štvrtej odchádzame a taký strašný lejak. A ešte sme išli pozerať dom, tak tam bolo zima, ona sa klepala. A ja vravím, Anielik, vieš, na čo ti bol sveter? A ona, oci, viem. A ja teraz čím kvalitnejšie papám a čím viacej cvičím, energetické cvičenia, ale aj fyzické cvičenia, tak zisťujem, že táto schopnosť sa rozvíja intenzívnejšie. Minule som robil jednu prednášku a pani hovorím, že čo by ste mne, pán Planeta, poradili? A ja vravím, vy ste taká živel baba, že taká osobnosť, pre vás by bol prúser, keby ste robili účtovničku. A ona sa začala smiať a hovorí, ako viete, že som účtovnička? Ja vravím, neviem. A toto nie je schopnosť, ktorú ja by som ovládal. Toto je len tak, že začína to preblikovať a vidím, že to funguje. Ale ja tomu nedávam váhu. Keď sa chcete veľmi rýchlo rozvíjať na duchovnej ceste, tak strážte si pokoru. Buďte tak, že aj keď ľudia povedia, koľko vy toho viete, ja vravím vždy vetu, kniha života má 1000 strán a ja som na tretej alebo štvrtej. A mňa fascinuje, čo bude na strane 600. Takže energetické cvičenia som začal robiť. A dynamický pohyb som mal dosť, lebo my sme mali niekedy 2-2,5 hodinový tréning. Ráno som klikoval, brúšakoval. Takže ja keď som si to niekedy narátal, tak som cvičil tak 4 až 6 hodín denne, niekedy 8. Niekedy cez víkend sme mali dvojfázové sústredenie. Takže som samozrejme na každom sústredení ja bol. V robote šéf hovorí, že ty už ani dovolenku nemáš na tie sústredenia. Ja vravím, vedúci, kašlite na to, dajte mi neplatené voľno, ušetrite. On vraví, máš celkom dobrý nápad, dobre. V lete bolo menej práce, tak ja som chodil na sústredenia a všetky peniaze, ktoré som mal, som míňal do kurzov a do vzdelávania. To boli kurzy na to bojové umenie, tak? Áno, a pomedzi to som vždy čítal. Ako ste sa k tomu dostal, alebo aký bol ten taký prierez k strave? Už ste vravel, že vás šéf teda vozil a vy ste pri ňom papal zdravú stravu. No ja som si musel variť, lebo ja som bol chalan z Oravy. A keď som mal... Tak po 28 knedlíkoch z bielej múky, ako ste sa dostal vedľa šéfa k
zdravej strave. No na začiatku to zdravá strava nebola. Zdravá strava pre mňa bola to, čo si dneska ľudia myslia. Kúpim si kura z Teska alebo z hypermarketu nejakého, urobím si kuraciu polievku alebo ugrilujem ho a mám zdravú stravu, veď jedina je zdravá, do toho zelenina, do toho makovník s jogurtikom, veď mak je zdravý. Mak je fantastický. Áno, veď mak je fantastický. Do toho ovocie a sladkosti, ale ja permanentne som mával zápaly hrdla a telo kolabovalo. Bol som v štádiu, aj keď som cvičil, dobre jedol, a to mi otvorila úroveň tá kniha, že ona, tam bolo popísané. A to bola kniha ešte raz? Qigong, to bol názov len Qigong a v preklade Qigong je práca s vnútornou energiou. A tam bolo dýchanie, pohyb dynamicky, strava a ja som v tom momente si uvedomil, že v tej strave nerozumiem a začal som čítať knihy a kupovať. A ja som dyslektik, takže ja som nebol v tom štádiu, že idem lúskať jednu za druhou. Takže ja som si pozeral tie knihy, čo sa týkali stravy a také tie dôležité informácie som sa snažil z toho separovať. No ale čítal som, a to je dneska reál, akúkoľvek knihu o výžive, či je to krvné skupiny, delená strava, makrobiotika, ajurveda, si prečítate, čo zistíte, že každá kniha hovorí niečo iné. A na konzultácii som mal raz takého pána, on hovorí, ja som všetky knihy o výžive prečítal a viete, čo majú tie knihy spoločné? Že treba jesť zeleninu. Tak som začal jesť zeleninu, lebo niektorá tvrdí, že ovocie je není dobré, niektorá, že mäso, niektorá, že to, ale všetky knihy sa zhodujú v jednej veci a zelenina. Takže keď jete zeleninu, nikdy si neublížite a je úplne jedno, aká forma. To rozladenie nebude také veľké, ako keď si kombinujete napríklad s ovocím, s cukrom, bez mesa, s mesom, s mliekom a takéto. Takže keď ste prechádzali vlastne z takej klasickej stravy, od tých knedlíkov k tomu k tofu alebo k niečomu inému. Ako to vyzeralo? Alebo čo ste, ako ste upravil svoj jedálniček a čo ste práve jedol, keď ste, viete, na tom prechode, ktorý stále sa vraví, že je ten najťažší? No, u mňa prvý krok, ktorý mňa zastavil, bolo moje koleno, ktoré celý život riešim. Už ako malé dieťa som mal dvakrát za život stav, alebo minimálne jeden, ktorý si pamätám, že ráno som sa zobudil a nemohol som sa postaviť na nohu, tak sme išli k doktorovi. Doktor mi to dal do dláhy, nič mi tam nezistil a keď mi zložil dláhu, tak som normálne chodil. A to bolo už počas... Nie, to som bol ešte dieťa. A to ste bol ešte dieťa. Ale to koleno vždy pri preťažovaní tak nejako blikalo. Ale teraz blikalo úplne riadne, lebo ja som ho extrémne preťažoval. Tak som hľadal terapeutov, to čo ľudia v prvom kole robia, že hľadajú niekoho, kto má čarovnú pilulku, alebo povie, že nepapajte mrkvičku a budete zdraví. Lenže to nikdy nie je o jednej veci, to je o komplexe. Takže ja som navštívil jedného Rusa, u ktorého som cvičil aj Qigong, potom aj Tai Chi. A on hovorí, že počúvaj, ty si myslíš, že si čo, zajačik Duracell bez baterky? Že ty vieš fungovať pri tom preťažení a spať 2-3 hodiny priemerne denne? Lebo ja som fakt niekedy naspal za týždeň to, čo niekto za deň. Lebo ste veľa pracoval? Nie, pracoval som normálne. A tak veľa si cvičil. Ale veľa som cvičil a chodil som po kurzoch a nemal som čas to všetko stihnúť, lebo keď 8 hodín venujete tomu, čo je také, že celkom dobré, a tak zvyšný čas, ktorý vás fascinuje a baví, tak musíte nejako minúť a ja som ho sa snažil dozdelať a získať čo najviac info. No a na základe toho ja som si uvedomil, že musím skľudniť trošku, že musím vytvoriť rovnováhu medzi týmito piliermi, aby ma koleno neblokovalo a aby som pochopil, že prečo to zdravie nefunguje, lebo dostal som sa do štádia, aj keď som veľa cvičil, snažil som sa zdravo jesť, to je to také, že dám si rybu, dám si kura, dám si zeleninu, dám si ovocie, no lebo banán je zdravý, koľko on má draslíka a pomaranče treba papať v zime. Čiže toto všetko som robil
A dopracoval som sa k tomu, že som mal senunátku, 5 rokov ma testovali ako zvieratko, na čo som alergický. No a po 5 rokoch som si povedal, no na toto kašlem, ako vedia, nebudem každý rok jesť lieky a každú sezónu ma svrbeli oči, kýchal som. Už bol, keď si bol v Bratislave? To už som bol, keď som bol v Bratislave. A hľadal som odpovede, ale nikto. Keď som hľadal odpovede na koleno, tak oni povedali jeden primár, že vy ste rýchlo vyrástli, alebo na, viete čo, to bude možno týmto, možno tam. Ja som počul asi 10 odpovedí na to, prečo by to mohlo byť. A celú perlu tomu dalo, že som prestal medicínu vnímať, našu klasickú. Keď som chcel to koleno opraviť a išiel som na elektroliečbu, a doktorke hovorím, prosím vás, ale koleno sa regeneruje pohybom, dajte mi k tej liečbe aj nejaké cvičenie. A ona, nie, cvičenie teraz nemôžete, jedna terapia, potom druhá. No a keď skončila jedna terapia, tak som prišiel za doktorkou, hovorím, teda môžem teraz cvičenie? Som pripravený. Som pripravený, nejaká fyzioterapeutka, a ona, nie, to vám poisťovne nezaplatí, teraz musíte chvíľku počkať. No a vtedy som povedal, no tak na toto sa úplne vykašlem, takáto liečba. A hľadal som liečiteľov, terapeutov a nakoniec táto kniha naštartovala to, že musím zmeniť stravu, lebo v tom bol chaos. A každá kniha tvrdila niečo iné a kamoš prišiel, že pozri makrobiotika a zas nový systém. A tak som povedal, koniec kníh, chcem konečne nejaký systém, ktorý bude fungovať a kde sa to naučím. Vtedy ešte nefungoval internet a všetky tieto výmoženosti, že dneska si sadnete, kde sa aký kurz robí a 20 stránok vám vyhodí, že čo sa deje. Vtedy to fungovalo tak, že som počul o nejakých makrobiokluboch, tak som zistil nejakú adresy cez nejaké zlaté stránky, takto. Napísal som 4 listy do každého makrobioklubu, že chcem nejaký kurz varenia na zdravú stravu a pani odpísala, že máte šťastie, my tento víkend robíme kurz s Milanom Dvožakom. Ja vravím, to je úplná paráda. Tak som sa hneď nahlásil a úplne vesmír ma mal rád a tomu ja hovorím, že na začiatku, keď sa rozhodnete, máte šťastie začiatočníka, lebo ja som s ním býval na izbe. A ja celý kurz, keď skončil kurz, ja doňho jedna otázka, druhá, tretia, až mykal som ho, vravím, nevadí vám to? Nie, kľudne. Takže ja som ho pýtal. Po kurze on hovorí, my robievame aj také týždňové, tak som chodil na týždňové. A už vtedy som premyšľal, že ja by som niečo s tou stravou urobil, že mňa to fascinuje, že išiel by som aj k nemu do výroby robiť, ale potom nie. On vyrába v Čechách, vyrába tofu tempeh, to my to aj na Slovensko vozíme, lebo to je zatiaľ najvyššia kvalita tofu a tempeh, že sú rôzni výrobcovia, ale Milan Dvožák presne začínal tak, že on si to robil pre seba a pýtajú sa ho, kamoši prišli a vraví, ty to tak dobre robíš, urob to aj pre nás. A on z toho domáceho kutilstva sa dostal, že dneska má obrovskú firmu, on má 3-4 prevádzky a robia veci a vyrábajú a zásobujú Čechy aj Slovensko. A ja som vtedy premýšľal, že ja by som išiel aj do výroby a mne bolo jedno, čo budem robiť, len nech budem pri zdravej strave, ale držali ma bojové umenia. Ešte vtedy v tej ére prišla od brata ponuka, lebo on odišiel do Ameriky, že poď do Ameriky, vieš, koľko tu automechanik zarába? Ja vravím, vieš čo, ale tu je aikido, tu je cvičenie, toto nie je pre mňa. A tak som toto odmietol. A premýšľal som stále, že vedel som, že práca už ma tak nebaví a že toto by ma mohlo baviť. A tuto ma to ťahá. A na jednom kurze, keď Milan Dvožák videl, že ja som stále taký zvedavec, lebo keď to boli praktické kurzy, že tam sa rozprávalo a potom keď sa varilo a keď bolo treba ísť pomôcť do kuchyne, tak ja som bol vždy prvý. Pani ma tam 3-krát vyhodila z kuchyne, vraví, čo tu robíte? A ja nič, oni ma volali, oni potrebovali pomôcť. Takže ja som všetky tie grify, ako variť a čo robiť, tam pochytal. A raz robili seitan na zelenine a robili dezert a im ostala sladká plnka. A teraz čo s ňou urobíme?
A pani, dajme to do omáčky, švih, hodili to do omáčky a ľudia, aký sejtan, prosím vás, čo za korenie ste do toho dali? A ja som vedel, ja som sa len usmieval. Ona im neprezradila, ja prečo by som aj mal prezradiť, to nebolo moje tajomstvo, to bolo jej. A keď bola ochotná sa podeliť, tak nech sa podeli. Ale ja som všetky tie také grify videl, ja som videl, ako napríklad sa praží mak a ona mi ukázala, že toto treba robiť takto. Aj keď, samozrejme, tá v tej kuchyni to nebolo tak, že pozeráte, ja som drhol hrnce a robil všetko to, čo iní nechceli, lebo oni sú na kurze, vyložím si nohy, pozerám, idem si na prechádzku a ja v kuchyni. Máte hygienický preukaz? Ja vravím, ja len pomáham. No a takto na jednom kurze Milan Dvořák hovorí, počúvaj, nechceš to predávať na Slovensku? Ja vravím, to je super nápad, čo potrebujem? Že skoro nič, no to je ešte lepšie. No tak som sa do toho pustil a len som na začiatku pozberal objednávky po zdravých výživách a keď sa to začalo kopiť, tak som si založil firmu a keď sa firma rozvíjala, tak potom vznikali postupne obchody.